sobotu 23. januára nás po dlhej a ťažkej chorobe vo veku nedožitých 70 rokov navždy opustil lekár, paralympijský klasifikátor a bývalý poslanec mesta Dolný Kubín Juraj Štefák. Dolnokubínčania si ho pamätajú predovšetkým ako špičkového zdravotníka, ktorý si aj napriek mnohým aktivitám vedel nájsť na pacientov čas. Liečil ich svojou vrúcnosťou, optimizmom a empatiou. Juraj Štefák sa narodil v Trnave a vyštudoval lekársku fakultu Univerzity Komenského v Bratislave. Po skončení štúdia si za svoje prvé pôsobisko vybral nemocnicu v Dolnom Kubíne, kde pracoval ako ortopéd a 6 rokov aj ako riaditeľ. Po revolúcii zrazu vzniklo také vákuum, bolo treba rozmýšľať čo ďalej s nemocnicou a Juraj sa stal riaditeľom a ja som urobil ako námestníka pre liečebno-preventívnu činnosť. My sme vlastne tvorili úplne novú koncepciu nemocnice. To bolo veľmi búrlivé obdobie, aj plné takého nadšenia. Sa budovali úplne nové oddelenia. CT-čko sa vtedy vybavovalo, angiografie, ultrazvuky, jednotky intenzívnej starostlivosti sa budovali. Boli sme ako pri tom a Juraj vedel takým svojim nadšením dať tomu ten punkt, že ideme do toho, boli sme mladí, takže by si zrealizovali také predstavy. Takže bolo to 6 rokov takej aktívnej činnosti, kde Juraj bol vedúcou osobnosťou. Od roku 1998 pracoval Juraj Štefák na ortopedicko-úrazovej ambulancii, spočiatku v rámci nemocnice, a od roku 2002 ju prevzal ako neštátnu ambulanciu, v ktorej slúžil až do posledných síl. On aj ako lekár urobil ako veľkú stopu, takže bol aj odborne zdatný a hlavne mal rád ľudí. To lekár nemôže bez toho robiť, čo musí robiť pohľad s láskou, takže on bol človek koncepčný, taký zásadový, konštruktívny, kamarátsky a veľmi dobre sa mi s ním robilo. Jeho ortopedicko-úrazová ambulancia sa stala známou v rámci celého Slovenska. Juraja Štefáka vyhľadávali aj handicapovaní športovci. Tým sa venoval už začiatkom 80. rokov. Ako dobrovoľník zdravotne zabezpečoval športové súťaže a sústredenia zrakovo postihnutých športovcov na Orave. Jeho nasadenie si všimli aj vo vtedajšom paralympijskom hnutí. Začínal s pánom Burošom, paralympionikom z Dolného Kubína, ktorý ho prizval a následne ako lekár sa hlavne začal zaujímať o lekárske témy, nie z toho zdravotného, ale v paralympizme je veľmi dôležitý taký rozmer klasifikačný, to znamená športovci, či už sú to telesne, zrakovo alebo mentálne znevýhodnení, prechádzajú tzv. Lekárskymi klasifikáciami, ktoré ich ako keby zabezpečujú taký spravodlivý prístup pri športovom výkone. V 90. rokoch začal Juraj aj veľmi intenzívne pracovať na týchto lekárskych klasifikáciách. Juraj Štefák sa postupne vypracoval na celosvetovo rešpektovaného a uznávaného klasifikátora. V roku 2009 stál dokonca na ich čele. Slovenských paralympionikov sprevádzal na olympiádach od roku 1992 až do roku 2016 ako hlavný lekár, vedúci klasifikátor, funkcionár či vedúci výpravy. Juraj mal nielen tu v Dolnom Kubíne, ale aj v Slovenskom paralympijskom výbore, ale aj v tom medzinárodnom hnutí obrovské meno, obrovský kredit. S Jurajom odišiel veľký kus histórie slovenského paralympizmu, pretože bol v ňom dlhší ako samotný Slovenský paralympijský výbor. Je škoda, že ten zdravotný stav sa tak rapidne a rýchlo zhoršil, pretože Juraj chcel ešte veľmi veľa toho urobiť, tak verím, že sa nám podarí v jeho myšlienkach pokračovať. Jurajovi Štefákovi nebolo ľahostajné ani politické dianie doma v Dolnom Kubíne. V roku 1999 sa stal poslancom mestského zastupiteľstva a Dolnokubínčania mu dali svoju dôveru 5 funkčných období za sebou, až kým sa sám nerozhodol skončiť. Člen mestskej rady a predseda výboru Brezovec priviedol k záujmu o veci verejné aj mladú generáciu poslancov. Vnímal som ho ako človeka, ktorý vedel poradiť, vedel pomôcť, ale aj tie rady vždy prinášal takým spôsobom, že nikdy som nemal s ňou pocit, že by sa povyšoval alebo že by dával najavo to, že on to už robí 20 rokov a že my sme nejakí nováčikovia. Ale naozaj vedel sa človeku prihovoriť spôsobom, ktorý bol veľmi priateľný, veľmi ľudský. A ten čas, ktorý venoval pre dobro tohoto mesta, sa odzrkadľuje a vidno ho naozaj v každom kúte nášho Dolného Kubína. V osobe Juraja Štefáka strácame priateľa, ktorý mal k ľuďom blízko, vedel ľudí spájať. Vždy sa snažil byť nápomocný každému.
Juraj Štefák mal veľa záujmov. Zbieral poštové známky a mince, venoval sa cyklistike, šachu, šermu a futbalu. Niekoľko rokov hral za žiacke a dorastenecké družstvá Spartaka Trnava. Bol tiež dlhoročným podpredsedom Dolnokubínskeho klubu slovenských turistov. Začínal ako amatérsky cyklista, ale ešte ako v mládežníckych organizáciách v Trnave. Tam aj mal nejaké úspechy, pár pretekov aj vyhral. No a keď prišiel do Dolného Kubína, tak však boli tie turistické kluby, tak sme pochodili, spolu sme pochodili strašne veľa. Bol zberateľom známok už od roku asi 1959. Keď prišiel do Dolného Kubína, tak v 78. tu vstúpil do klubu, potom robil on predsedu filatelistického klubu, ja som urobil tajomníka. To sme robili v podstate možno 30 rokov. Širokospektrálny človek to bol. Juraj Štefák o svojom vážnom zdravotnom stave a bolestiach nikdy verejne nehovoril. V posledných mesiacoch sa o neho starala rodina a predovšetkým syn Michal. Otcino bol zvyčajne milý a usmievavý, vždy ochotný pomôcť. V domácnosti nikdy nezvýšil hlas. Všetko sa snažil riešiť s kľudom a rozvahou. Veľký dôraz kladol na náš osobnostný rozvoj v oblastiach histórie a umenia. Pravidelne nás zo sestrou brával do galérie. Dôraz kladol aj na spoznávanie prírody a na študijné výsledky. Veľkú hodnotu mala pre neho viera, prejavujúca sa každodennou modlitbou a zúčastňovaním sa na bohoslužbách. Aj keď na nás nemal vždy čas, kvôli jeho práci a povinnostiam, staral sa o nás tak, ako najlepšie vedel. Sme mu všetci za to nesmierne vďační. Keď dneska sme sa s ním lúčili, tak Juraj mal taký úsmev v očiach. Stále ho tam vidím a Juraja som nikdy nevidel zamračeného, nikdy som ho nevidel nazlosteného. Juraj mal nekončiaci optimizmus a práve v takýchto ťažkých dobách, aké žijeme v súčasnosti, takíto ľudia chýbajú. Takže Jurajov prístup bol v prvom rade nie liečiť hneď telo, ale Juraj sa najprv veľmi dlho porozprával a hľadal najprv taký dobrý kontakt, aby človek si získal dôveru, pretože mal otvorené srdce, dušu, mysel a v konečnom dôsledku vedel pomôcť potom aj telesne. Isto bude chýbať. Isto bude chýbať. Nie len mne, všetkým.